Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, Božie slovo, nad ktorým chceme dnes spoločne uvažovať, je napísané v starozmluvnej knihe Žalospevy v 3. kapitole, verše 21 až 25, takto v mene Božom. Vezmem si to k srdcu, preto budem čakať na neho. Hospodinové skutky lásky neprestávajú, lebo jeho milosrdenstvo sa nekončí. Obnovujú sa každého rána, veľká je tvoja vernosť. Hospodin je môj údel, vraví moja duša, preto budem očakávať na neho. Amen. Milí bratia, milé sestry, veľakrát zažívame sklamanie, sme skľúčení, alebo nás trápi vlastné zlyhanie. Cítime sa vyhorení a nevieme ako ďalej. V takýchto situáciách sa ďalší deň javí skôr ako bremeno, nie ako dar. Takéto pocity neboli cudzie ani starozmluvnému prorokovi Jeremiášovi. V knihe Žalospevy v prvých dvoch kapitolách vyjadruje svoje náreky a bolesť nad bezvýchodiskovou situáciou izraelského ľudu a nad vlastným zúfalstvom. Napriek tomu sa Jeremiášova nálada v polovici 3. kapitoly po jeho podrobnom náreku obráti o 180 stupňov. Vezmem si to k srdcu, preto budem čakať na neho. Hospodinové skutky lásky neprestávajú, lebo jeho milosrdenstvo sa nekončí. Obnovujú sa každého rána, veľká je tvoja vernosť. Hospodin je môj údel, vraví moja duša, preto budem očakávať na neho. Jeremiáš aj vo svojom veľkom utrpení pozná svoj základ, na ktorom sa môže 100% spoľahnúť. Boh je verný. Nesklame ma. Aj keď som zničený a neviem, čo mám robiť, je mi na blízku. Pozná moju situáciu a obdarúva ma milosťou. A to nie len určitý čas v roku. On to robí každý deň. A práve prorok to zdôrazňuje. Hospodinové skutky lásky neprestávajú, lebo jeho milosrdenstvo sa nekončí. Obnovujú sa každého rána. Veľká je tvoja vernosť. Keď začíname nový deň, môžeme sa pevne spoľahnúť na to, že Boh je pri nás a že tento deň začína spolu s nami. Toto hovorí prorok Izaiáš. Nerozumieš? Alebo ste nikdy nepočuli, Hospodin je večný Boh. Je stvoriteľom zeme, stvoril aj najvzdialenejšie krajiny. Nie je unavený ani slabý. Jeho múdrosť je nekonečne hlboká. Unaveným dáva novú silu a slabých posilňuje. Dokonca aj mladí ľudia sa unavia a zoslabnú, silní muži sa potknú a zrútia sa. Ale všetci, ktorí vkladajú svoju nádej v Hospodina, dostanú novú silu. Sú ako orli s mocnými krídlami. Chodia a nie sú unavení, bežia a nie sú vyčerpaní. Boh nie je nikdy príliš slabý riešiť našu situáciu. To neznamená, že už nikdy nebudeme sklamaní, že už nikdy nebudeme čeliť zlému obdobiu v našich životoch. Ale znamená to, že Boh je s nami v každej situácii a dáva nám novú silu, pokiaľ mu veríme a pokiaľ dúfame v Neho. Preto je jedno, čo sa včera stalo, čo sa pokazilo, čo nás klamalo, čo nás vyčerpalo. Najneskôr na druhý deň ráno môžeme opäť začať s Božou silou a novou dôverou, že s ním to zvládneme. Daj mi hneď z rána počuť svoju milosť. Daj mi poznať cestu, po ktorej mám kráčať. Lebo ja dúfam v teba, bo k tebe pozdvihujem svoju dušu. Aká silná modlitba od kráľa Dávida. Ak niekto pozná ťažké časy, je to pravdepodobne on. Napriek tomu Dávid vie, že Boh je s ním
a nedovolí ničo nie pre jeho dobro. Výslovne žiada Boha, aby mu to znova a znova pripomínal, pretože aj on by bol bez Božej vernosti a milosti stratený. Ak je to aj naša modlitba, potom začneme nový deň plný radosti, pretože veríme, že Pán Boh vie, čo je pre nás najlepšie. A nesklame nás, aj keď je to ťažké. Chváliť Boha, byť mu vďačný a vedieť, že s ním sme v bezpečí, môže byť lepší predpoklad pre dobrý štart do nového dňa. Začať deň s Bohom. Pretože s Bohom po našom boku má každý deň potenciál stať sa najlepším dňom nášho pozemského života. Amen. Takto sa spolu pomodlíme. Pane náš, ďakujeme Ti za nový deň nášho života. Tvoje slovo nás učí, že nikdy nemôžeme padnúť hlbšie ako do Tvojich rúk. To potrebujeme počuť, najmä vo chvíľach našich osobných kríz a ťažkostí, ktorým musíme čeliť. Ty nám pripomínaš, že Tvoje skutky lásky neprestávajú a Tvoje milosrdenstvo sa nekončí. Pane, potrebujeme to počuť. Vtedy naše dni dostávajú nový zmysel. Amen. Vidím, cítim, Pane.